Pozdravujem bratranec, takže ďalšie videjko je zamerané na kratučku putáku pre Produ MTN-94 Graphic Marker 36 kusový set, takéto pekné otenie tu máme po kope. Tieto markery sa vyrábajú v Koreji, s najväčšou pravdepodobnosťou ich vyrába firma Touch, ktorá je v podstate na trhu asi najlepšia, čo sa týka twin tipových markerov na alkoholovej báze, takže MTN-94 Graphic Marker Alcohol Space 36.5 Solid Colors je tu k dispozícii, cena je 95,50, pokiaľ by mal niekto záujem, kľudne sa zastavte u nás, lebo si môžete tento produkt objednať na našom e-shope, budeme veľmi radi. Pre všetkých sketcherov, ktorí si radi kreslia, či už PC charaktery, set je super aj v tom, že obsahuje blender a čiernu. Takže pozdravuje vás. Ujo Bufe, čau.